Želám vám príjemný a dobrý deň. Znovu sledujete naše vysielanie bez cenzúry. V tom poslednom som hovoril o Petrovi Saganovi, skvelý cyklista, urobil nám veľkú radosť a teraz zase plný internet, že celý Sagan, čo to zase porobil, no čo porobil? No tak išiel k pánovi prezidentovi, prijal pozvanie, išiel na návštevu a prišiel tam v kraťasoch, no bože môj, a zasalutoval. Tak trošku si to vysvetlíme, lebo naozaj plný internet na ňo ľudí, čo v živote nič nedosiahli, tak už kidajú, že čo to má znamenať. Prosím vás pekne takto. Náš pán prezident je stále vrchným veliteľom našich ozbrojených síl, aspoň ja si tak myslím, že hej, on dáva povel k útoku, keby niečo, nie že by sme chceli na niekoho útočiť, pre Boha živého, to ani neskúšajme, to sme v živote nerobili, hej. Keď sem chceli prísť Nemci, tak sem prišli, Rusi, keď sem chceli prísť, tak sem prišli, zajtra, keby chceli prísť Vietnamci a Číňania, tak prídu. Vlastne tí sú tu už dávno, tak nič. Takže on dáva povel k útoku, on je vrchným veliteľom, no tak mu Peťo zasalutoval. No pán prezident sa zasmial, pobavili sa a že prišiel v kraťasoch, no bože môj, no tak prišiel v kraťasoch, tak mali mu to dať ten ako protokol, že čo má prísť oblečený, nejak mu to nedali, tak to je ich problém. Peter Sagan je bavič, každý to vie. Pamätáte si na také meno, kedy si dávno bol anglický skokan na lyžiach, poviem pomalšie. Anglický skokan na lyžiach, úplne vážne. Volal sa Oral Eagle Edwards. To pozor, to ako vážny človek. Tam skoky na olympiáde, všetci skákali 150 metrov, on skočil 67, urobil anglický rekord, ale všetkých 50 000 ľudí, čo tam bolo, tak čakalo naňho, on skákal posledný. Im bolo jasné, že Fíni a Švédi a Rakúšania skočia tých 150. To tých ľudí nezaujímalo. Oni čakali dokonca na posledného pretekára. Oral Eagle skočil 67, potlesk, ovácie, bol to showman. Peter Sagan je showman. Áno, dobre, na druhý raz si už nenákraťa si k prezidentovi, ale salutovať mu pokojne môže. No. Eddie The Eagle Edwards från Storbritannien, en antihjälte som slog alla olympiska rekord i just den branschen. Han var med olympiska mått ovanligt sist. Inte ens om han generöst dubblat hans poängsumma hade han undvikit sista platsen. Örnen har landat och han lyckades trots och lika allmän förvåning. Många olympiska deltagare hade det åtskilligt besvärligare att hålla sig på benen. Zostaneme ešte na chvíľočku pri tej vojne. Keď som o tej vojne spomenul, tam Števo Skrúcaný mi hovoril, že keď bol na základnej vojenskej službe, tak jeden major im na PŠM, to bolo politické školenie mužstva, aby ste vedeli, tak im na PŠM povedal, že súdruhová vojáci, my v našej armáde už teraz máme také protiraketové a protilietadlové systémy, ktoré dokážu raketu nepriateľa v lufte otočiť o 360 stupňov. Toto im povedal ten major, aby ste vedeli, tak my sa nemáme čo obávať. Už vtedy sme mali také zbranie. Mne raz jeden nadporučík zase povedal, že vojak Snopko, a teraz som vám to tak vysvetlil, že už tomu ani ja nerozumiem. Tak ako skvelé. A keď som išiel do civilu, tak mi ešte povedal, lebo chcel mi dať niečo ako do života, tak mi povedal, vojak Snopko, a pamätajte si, že nie všetko, čo je zlato, je zlato. Toto krásne mi povedal, dodnes neviem, čo tým chcel povedať. A ešte mi Števo vral jednu nádhernú príhodu, že tiež zapísal im tam jeden človek, že súdruhová vojáci, dnes máme komunizmus na 1/4 sveta, ale príde doba, bude na 5, 6 a 7. A mal pravdu. Nefunguje. Nefunguje. Řekněte na rovinu, že mi ho neumíte navázat. Opravdu nefunguje. Nekecejte. Myslíte si, že to máte za pár, co? Abych vám to neprodloužil. Abyste se naučil navazovat spojení ještě jeden rok navíc. Kontrolní otázka, soudruži. Co udělá náš dobře známý samopal Vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? No? Zrezaví, ne, vole. Rezavý, správně. A co hlavně? No, koroduje, vy tupci! Odchod. Moja veľmi obľúbená rubrika Úplne od veci. Mám jedného kamaráta, ten mi hovorí, počúvaj Jano, dakedy keď som stretol potetovaného chlapa, tak som vedel, že ide z basy. Dneska, keď vidím potetovaného, tak neviem, či je to futbalista alebo pornoherec. V rubrike Úplne od veci, Jano Snopko.
aby ste znova nehovorili, že len vymýšľam podobné, aha, noviny, čítam, normálne citujem, náš pán premiér krásnu, iba jednu vetu, nevypínajte, nechajte tak, jedna veta, hej, iba nášho pána premiéra povedal o našej opozícii. S našou opozíciou je to veľmi ťažké, krútia sa ako červíky v zdochline ryby. Si to doma vysvetlíte, ako chcete túto vetu. A druhá, zase zaperil pán český prezident, pán Zeman, ale to je naozaj nádherné, český prezident Miloš Zeman o imigrantoch, ktorí sú tam povedal, ak chcú byť v našej krajine, nech dodržiavajú zákony, čo teda logické, a potom dodal, a keď sa im to nepáči, nech bežia preč. No, krásne povedal pán prezident, celkom diplomaticky. Aby sme aj nejaké veselé správy z domova, tak máme jednu veľmi veselú, lebo 6 ľudí si na Katolíckej univerzite v Ružomberku rozdelilo nekresťanskú demonu 120 000 eur. 6 ľudí si rozdelilo na Katolíckej univerzite 120 000 eur. To, aby ste si to zapamätali, som to zopakoval. No a čo však, pán Boh zaplať. Ešte jedna veselá správa zo Slovenska, lebo pre procesnú chybu prokurátorky alebo súdkyne, ale ja neviem koho, sa dostal na slobodu mafián, ktorý má byť za mrežami 15 rokov. No a čo? Kto vie za koľko? Teda toto bol brept, prepáčte. Kto vie prečo urobila tú chybu tá pani dotyčná prokurátorka? A ja si vedela prečo. No a čo bože, tak Harabín sa nám tu už koľko smeje z tých našich súdov. Čo by sa trošku nezasmiala? Aj ona však spravodlivosť je na Slovensku slepá. To už vieme dávno všetci. Tento mesiac sa nám začali aj pohárové súťaže. Vo futbale naša liga sa nám začala hrať. A prosím vás pekne chlapi, ale úprimne ako mi povedzte, tí, ktorí ste aktívne hrávali futbal, hej, tiež máte niekedy také tiché nutkanie spáchať samovraždu, keď futbal komentujú Merčiak a Borbély. Lebo ja takmer vždy, ako keď týchto dvoch počujem, ako jeden, kým povie všetky štatistiky, hej, že koho stará mama na ktorej olympiáde pred 100 rokmi štartovala a koľko tam hodilo oštepom, tam sú 3 šance, 2 offside, on si to nevšíma, on je pri svojej štatistike, Ronaldo, aký sprej na vlasy si kúpil a podobné. Ten druhý zase namiesto úplne jednoduchej vety, čo je podľa mňa, že toto bola dobrá strela, tak on musí povedať, toto prečítam, to nemôžem, diagonálne pravou nohou sklopená kopačka o 110 stupňov predimenzovane preletela trajektóriou svojho letu prehusteným priestorom brány súpera. Toto, kým on dopovie, tak máme koniec polčasu. Vážne ešte si pustíte k tomu Hegerovu a je to na toto, ale vážne vy dvaja počúvajte, tam sa nič nestane pri tom futbale, keď to komentujete. Keď ostane 5 sekúnd ticho, nemusíte mlieť neustále. Štatistiky aj tak nikoho nezaujímajú. Prosím vás pekne, 5 sekúnd ostane ticho. Divák si potrebuje trošku oddychnúť, no, hlavne od vás dvoch teda. Zelená je tráva, fotbal to je hra a ten míč kulatý. Věc je závodná, tak si každý z nás na něj pozor dej. Po zemi ho pěkně podávej. Výšťalka až na nás zavolá, kouzelnou sílu má. Dnes tak jak zítra i za týden, náš tým je připraven. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo góly dává, jen ten vyhrává. Obránče nám si pozor dej, rychlá klička a se ztracenej. Dnes je ta nálada sváteční. No a
jedna naozaj pozitívna správa. Aj Severná Kórea, ak sledujete naše vysielania, tak tuším, že ja neviem, v 7. alebo 8. časti som rozprával o severokorejskom vodcovi Kim In-chonovi, Sunovi, alebo ja neviem, ako sa volá. Najlepší horolezec, najväčší spisovateľ, proste mysliteľ. Viete, čo on teraz urobil? On povedal, že urobí koncert pre Severnú Kóreu. Úplne má, že tam ešte nebol nikdy koncert zahraničnej skupiny. Ako teraz sa nesmiete, teraz je to fakt. V živote ešte nikdy nebol v Severnej Koreji koncert zahraničnej skupiny. Tak on pozval zahraničnú skupinu a ak tým chudákom Korejcom nešľahlo doteraz z toho komunistického režimu, tak z tohto im šláhne určite, lebo on pozval týchto. Wir alle sind besessen. Wir alle sind verflucht. Wir alle sind gekreuzigt. Und alle sind kaputt. No takže toto on poslal, akože ten koncert, tam bude prvý zahraničný, Severná Kórea zažije toto. Podľa mňa on to urobil naschvál, lebo presne im ukáže toto a potom sami oni budú kričať, že už nechceme žiadne iné koncerty a budú říkať, toto ste chceli Korejci, toto ste chceli. To presne podľa mňa tam nastane. Už si tam v živote nikoho nebudú volať, lebo naozaj to partia svetovaných ako tesne pred zvracaním. Alebo ja neviem, ako inak by som toto nazval. 1, 2, 3, 4. Meine Freunde, kommt mit mir. 1, 2, 3, 4. Rundherum, das ist nicht schwer. Ale dobre, už nechajme politikov. Užite si ešte dovolenky, máme krásny august. Chalani stále spomínajú. Ja som bol na jednej dovolenke v Egypte s partiou kamarátov a viete, tam tí čašníci, oni sú takí veselí a hneď, že ahoj, my friend, a ako sa máš, my friend, a chutilo ti, my friend, a ja no, počkaj, ak si taký frajer, tak aj to my friend mi povedz akože po slovensky. A oni, že ako sa povie my friend, teda kamarát po slovensky, a ja som im povedal, že hovedo. Takže ja som mal týždeň do hlavy, ahoj hovedo, ako sa máš hovedo, chutilo ti ty hovedo? A ja som bol spokojný, my ako sme sa smiali, sme sa bavili, akurát, že teda po týždni, hej, prišiel na ten hotel nový turnus slovenských turistov, jasne 2 hodiny v lietadle, hodinu v autobuse na hotel, prišli vysmetnutí, beží chudák baru, ten slovenský nejaký doktor, to bol, bože môj, ešte právnik, som sa potom dozvedel, beží k tomu baru, tam tento môj kamarát za pultom, a on že one beer, please, one beer, a tento môj, dobre, ty hovedo. No a bolo vybavené. Peknú dovolenku vám želám. A teraz ešte niečo úplne na záver. A robím to preto, aby sa konečne prestali vrtieť ako tie červíky v zdochlíne ryby. Lebo sa takto vrtia. Stále sa len vrtia a nič z nich nevychádza pozitívne.